Pre mnohé školy odštartoval tento týždeň letný semester a my sme prišli zistiť, ako naši študenti zvládajú svoje financie. Koľko peňazí minieš za týždeň cca? Od tých 50 do 100. No, snažím sa neminúť viac ako 30 eur. 40 eur. Podľa mňa možno, že tak medzi 50 až 100 eur, záleží, že či som doma, alebo či idem niekam ešte von. Mesačne som schopná minúť 200? Za týždeň, takže 150, ale do toho sa ráta, že jedlo, aj keď mi maminka nabalí, takže to neviem, či sa počíta. Jedlo, ubytko, ale ubytovanie nerátam, lebo vlastne to mi platí tiež mamina. Ja som taký mama boy. A dotýka sa ťa možno nejaká inflácia? Vnímaš nejakú infláciu vo svojej peňaženke? Takže určite áno, podľa mňa sa to dá vnímať aj hlavne v tých cenách nájmov, že teda všetko išlo v podstate hore. Určite áno, 100 potraviny. Jedlo išlo hore, takže to je asi také najviac viditeľné. Myslím si, že áno, určite najmä čo sa týka potravín, keďže akoby nežijem s rodičmi, tak si musím akoby kupovať všetko sama, takže určite v takýchto, hlavne možno, že tie základné potreby. Áno, dotýka, ja som respektíve žila 8 rokov v Čechách, takže keď som sem prišla, nehovorím, že tam je iná, ale keď som sem prišla, tak som pocítila ten rozdiel. Ja osobne nekupujem potraviny, tak sa ma fakt, že netýka. Brigaduješ aj popri škole, alebo ti stačí tvoje vreckové, ak nejaké máš? Žijem sám, čiže brigada je nezbytná. Brigadovala som, pracovala som v advokátskej kancelárii rok, ale tento semester, keďže mám bakalársky, tak som sa rozhodla, že sa budem viac venovať tej škole. Brigadujem, vreckové nedostávam, takže žijem vlastne z toho, čo si zarobím. Pracujem, som zamestnaná. Vreckové ja nestíham. Ja aj brigadujem. Pracujem na ministerstve vnútra. A väčšinou chodíš do posledného centu, alebo sa ti daria niečo odkladať? Niečo sa snažím odložiť vždy. Ja som práve že taká, že nikdy neminiem všetko, čo mám. A vždy teda väčšinou platím všetko účtom, teda aby som mala prehľad o tom, že koľko miniem a tak ďalej. A nikdy som sa ešte nenechala tak, že by som nemala. Darí sa mi odkladať, šetrím si, to je preto hovorím, že miniem iba 200 eur za mesiac, lebo si odkladám. Mám, že saving account, ale poznáte takéto, že keď si z neho posielate, lebo nemáte čím platiť, tak si posielam často. Takže nešetrím. Na čo míňaš najviac peniaze? No určite jedlo, lebo na to nikdy neľutujem. To proste, keď mám na niečo chuť, tak musím si to dať, či už sladké, proste nikdy neľutujem na jedlo. To podľa mňa mi nikto nemal ľutovať na jedlo peniaze. A určite kozmetika, DMK, hej, proste všetko, tam sa to ide. A oblečenie. Na jedlo. To budú ešte potraviny a pes. Do jedla. Takže nemusím platiť nájom alebo potraviny a tak, takže je to jedlo, čo sa týka mňa, akože káva alebo oblečenie a podobne. Okrem oblečenia, lebo to je akože veľká položka, tak akože jedlo, ale také, že výborné miesta, napríklad Otto, neviem, či to poznáte, to je tuto za rohom, výborné, takto, chef kiss. Slovensko v rámci eurozóny eviduje najvyššiu medziročnú mieru inflácie. To znamená, že v decembri boli o 2,9% spotrebiteľské ceny vyššie ako rok predtým. Daj nám vedieť aj ty, ako sa ti darí s tvojimi financiami.